No, będzie brzydkie, ja z tomu nového videa ze hry Gunshot a dneska túto hru mi odporúčil môj kamarát. To veľmi ďakujem, ale neviem, ja som to kozral, ešte neviem, čo to bude, tak môžem ísť. Berem. City 8 video desert. Play? Asi? Dobre, reklama, nemám Wi-Fi. Čo? Pekne. Ako sa mierí? Tu? Dobre. Bam. Pekne. Čo teraz? 10 granátov. Pekne. Na! To je mega. Na, hodil som ti tam granát. Pekná vysielačka. Tady môžem zobrať asi zbrančo. Ide. Tady mám ešte 90 životov. Fuck man. Kde je ten kit? Pekne ja. Dobre, to si asi vymením už. Dám samopal. V kom sa asi striedá. Pozrite si granát, hej? Win? Ľahké. Tak zľavo. Ja z toho asi urobím sériu. Easy win. Toto. Čo je toto? Erko. Točka. Dostanete pop-upuj so samopalom. Kde ste? Tu vás čakám. Ako sa skače? OK. Pekne. Neviem, ako sa to presne má. Aj Dudis, kde si? Poď sem. Čaká ťa smrť. Otrávne zvuky. To čo bolo? Granát. Na. Môj kit. Poďme strieľa. Asi požičaj granát môj. You win! Easy win. Kus zabugované, ale to nevadí. To je otrávaný zvuk, radšej budem strieľať, ako to budem počúvať. Fuck man. Damn son. Tie zvuky ma tak znervozňujú. No poďte. Nechaj ma. Hru budete mať v popisku videa. Ešte dvaja zostávajú. Poďme dopíše. To sú otravné zvuky.
Oj, nemal si nabité. Nemám čas. Na. Ty vio. 6, ešte mám minútu. Ten už to nepálí. Na. Ďalší. Na. Ďalšia zbranie, granát. Na. Ma baví. Ešte jeden. Yes. To bol asi posledný, čo? Bude čo spravil. Prestaň ti, come on, fight like a man. Bo ja začnem fakať. Osem. Pekné salto. Ona sa nabíja. Dobre vedieť. O. Na granát. Do hlavy. Pekne, ešte 6 vojakov. Ide. Na. Skýt bolesť sveta. 3. Sa netrafil do ryky. Vyhrali. Easy win. This fucking shit. Koľko nastačím? 7 minút. Tak rýchlo obehlo. Bože, tie zvuky tak neznášam. 742. Peňazí. Hohoho. To je pekný kaliber. Ja som slepý. Máme skúšku. Wop. Dá sa to aspoň... Dá. Kde sú? Ešte 7 nich je. Pána beka. To nech musí tak hľadať. Anytime you're ready, sir. Ešte 159 sekúnd. Hovor, kde sú? Ty kide. Fuck blood, hej. Fuck blood, hej. Je najlepšie zbranie asi toto. To sa dajú kúpiť? To sa dajú kúpiť, tie granáty. To by som bol rád. Jaj. To musím pújkať na toto. Mám 23 granátov. Oj, kit. Alright, let's do this. Oh shit. 4. Hič. Firing on hostiles. Hostile. Alright, let's do this. Oh, shit.
Ještě půl hodiny tady bude toto. Tak na hodně wave 3. Ještě 3. 1, 2 a 3. Jak bavil. Psán. Ale mě to střed. What? What? Počkej. To je mega. No, dobré. Jsem to opravil. Zabugovaná hra. To si mi dal posledně dokončenou hru, či čo? Chodit jak frajer. Ještě 8. Oh, haha, netrafil. Wave 2. What? Shit. Wave 3. To bylo rychle. Teď ještě malý kýde. Ještě jeden. No, aspoň jsem se až tak nezabugoval. To by asi posledné kolo. Jak to mám tam? Nevím trafiť. So let's do this. So let's do swim. Ty máš oko, haha, ani srdce. Idem sa prechádzať po mape s myšterkou. Je najväčší pán. Ja sa rovne budem aj streľať. Najst. Nie, dobre. Ešte 7. 11. Ne, život. Chajte ma. To si zobral karničku. Ešte jednu spolužijem. Nie, ty malý kine. Vypadni. Jeho kaliberov si mŕtvy. No také nemáš, čo? Ja tu som. Alebo vieš čo? Nevšimaj si ma. Všimaj si toho granátu. Mám 360. 306. Neviem. Menu. 500, hej. Mám. Nech to dať. Keď sa mi video ľúbilo, nezabudnite like, odber, koment
A budem veľmi rád, keď tam hodíte ten odber. Tak v druhém videu, tak čau.